Áno, ale keby sa náklady na urgent zlúčili s nákladmi na chirurgiu a na jednodňovú chirurgiu, tak keďže budeme ju tu zriaďovať... Zaujímavý filantropický projekt, naozaj. Len nie som si istý, či je dostatočne zaujímavý aj pre mňa. Porozmýšľajte o tom, prosím. Ak by som vám k tomu možno ako bonus výhodne predal dom... Kde je niekde v Andalúzii? Nad Marbelou? Nie, nad Bratislavou. S nádherným výhľadom na Dunaj a... No, nad Bratislavou dom ešte nemám. No. Má ten dom heliport? Prosím? Má bazén, v ktorom sa dá plávať? Tak prosím vás, na čo by mi taká haraburda bola? Keby ste vy vedeli, koľko som ja kvôli tej haraburde obetoval. Tak neobetujte aj môj čas, lebo vymením účtovníka. A nie, aby s týmto niekto chodil za slečnou Markovou. Už sa mi sťažovala, že za ňou chodia procesie a orodujú za urgent. Jasne som povedal, žiaden urgent nebude. To je moje posledné slovo. A šmitec! Jazva vyzerá dobre. Pekne sa hojí. Dáme vám ešte niečo proti bolesti. Zo pár dní si tu poležíte a budete fit. To všetko? Žiadne reči o tom, ako treba zachovať urgent? Nie. Váš primár tu už orodoval, vy nič? Čakáte, že vás budem prosiť? Ale ja nepatrím medzi ľudí, ktorí pre takými, ako ste, vypadnú na zadok. Pre takými, ako sme my, to sú akí? To mi povedzte vy. Marková. Paulina Marková. Rada vyhrávam, no v porovnaní s Martinom Davidským som iba amatérka. Aha. Takže nemocnicu si kúpil preto, lebo chcel vyhrať. Že ste to vy, áno. Nad drličom. Ľahká matematika. A mňa? Mňa si chce kúpiť prečo? Neverím, že ho až tak zaujal môj mozog alebo moja aplikácia, aby bol ochotný zaplatiť toľko peňazí. Máte pravdu. Nemá vašu apku, bude iná, prípadne si kúpi tú, ktorú vám ukradol Dvorák. A s ňou polovicu Silicon Valley, ak bude chcieť. Takže prečo? Pretože ste neúplatní. Ľudí ako vy stretáva Prah obyčajne málo. O to viac ho baví navyšovať cenu a čakať, kedy mu konečne kývnete. Podľa jeho arogantného hesla, každý sa dá kúpiť, otázka je iba za koľko. To heslo nie je arogantné. Pravdivé ako ľudstvo samo, úprimné a priame. Ale mňa si kúpiť nemôže. Ja taký nie som. Utečiete pred pokušením diabla do Ameriky a budete slúžiť inému diablovi len za podstatne menej peňazí. Nie je to škoda? Nevyužiť váš potenciál? Prepačte. Prichádzam v mene sestier urgentu. Klopete na nesprávne dvere von. Ale... Áno. A vy, prosím, tiež. Po 100 rokoch konečne oddychujem, tak ma prosím, nechajte. Poriadku. Ešte niečo. Vysvetliť tým naivným hlupákom, ktorí netušia, koľko úsilia stálo zachrániť nemocnicu, nech idú do... Trebiča. Viem. Poriadku. Vysvetlím. Kam pôjdeme? Tak ja ostanem doma, ja to mám jasné. To mám zostať tiež? Ale tu ja si nemôžem dovoliť, ja mám hypotéku. Ježišmaria, dievčatá. Chcel som použiť svoje najsilnejšie zbrane, ale nedostal som príležitosť. Aj tak nás už nikdy nikde nezamestnajú takto spolu. Ale bože môj, nehekajte toľko. Mňa to dopadne. Čaute. Ahoj. No, poďme do roboty, dievčatá, poďme. Šup, šup.